Je tu ďalší diel série Rondo Quiz. Mám 5 životov, 3 nápovedy a 2x toľko bodov za správnu odpoveď. Herná konzola PlayStation 1. Aké slovo sa skrýva v čísliciach? To by sme potrebovali mať mobil. 555. Aké tam bude písmeno. Takže musím dať takéto niečo. Mobil. Dáme, že tlačidkový. Tlačidkový. A zväčšíme si ho. Päť, päť, päť. Lo. Lo, je tu niečo na lo. Lampa. Lo, a, ma, pa, a. Dobre. Ktorý herec si zahral postavu Franti? Zdenek Godla. Francúzsky vojvodca, francúzsky cisár, Napoleon, Buonarroti, Bonaparte. Jasné, že Bonaparte. Som sa príliš ponáhľal. Neviem, či to bolo potrebné, koľko som mal času. Čo umožňuje formát PDF? Rovnaké zobrazenie. Na západnej fronte Klut, Remark. V Tukoch Deka, D-E-K-A. Dečín. Stredočeský, alebo skôr Ústecký. Tam Ústecky. Je to viacej na severe. Hrad. Trosky. Uzi Osborne. Black Sabbath. 100x5 je 500. 20x 25 je 500. Fernando Alonso, Brazília. Nie. Španielsko. Fernando Alonso, Španielsko. Čo miesto otáznikom? Vesla k lodi ako volant k autu. Dčko. Toto je Darwin. Darwin Kant z tých dvoch, ale dám Darwina. Päť plus 3, 8. Na druhej strane 5, 8, minus 5 je 3, 6, minus 1 je 5, 7, minus 3 je 4. Bohyňa roľníctva a úrody Demeter. $0.30. Kto napísal dráma Mizantrop? Drámu Mizantrop. Molière. 11 otázok. No. Jednotka. Trojka. Prepadne to do peťky. V akom štáte je toto miesto vymeniť? Juh
To je Salt. Lance Armstrong by mal byť z USA. Živočích. Nepice, kiloš, kozliček. Znakoplavka. Mol. Alebo kozliček smrkový. Na molo sa mi zdá nejaký veľký. Dáme kozlička smrkového. Predsa len. Mol. Mola šatová. Škoda. Ako sa menoval tretí prezident Spolkovej republiky Nemecko? Heinemann Carstens. Dáme Carstens. Heinemann. Kto je na obrázku? Maria Kelly. Hlavná hrdinka seriálu Teória veľkého tresku. Lenny. Penny.